som nikdy neverila Biblii a smiala som sa ľuďom, tak ako sa teraz mnohí smejú. Ale v roku 2012 sa mi stalo, práve ten rok som odpadávala, z ničoho nič proste ma vyplo. A odpadala som asi 3 alebo 4 krát, už si to nepamätám presne, a môj syn mal tedy 5,5 roka. Asi 3. krát to bolo, keď som odpadla, a to bolo zase doma. A sedela som za stolom dole o 6 ráno v kuchyni. Vždycky to bolo ráno, takto okolo 6. A chcela som si dať nejaké tabletky, lebo mi bolo zle vtedy. Mala som tie ženské veci. A ja už som cítila, už som vedela, že idem odpadnúť, a už som zakričala proste na mamu, vtedy ešte mamina žila, a som na ňu zakričala, ale už som o sebe nevedela, už som sa zrútila zo stoličky na zem. A ešte som zahliadla môjho syna, proste ešte chvíľku, on bežal dole po schodoch a ja som spadla. Ale ja v tom momente, ako som ja odpadla, tak ja som sa ocitla, proste ja to neviem ani opísať, čo som tam videla. A boli tam ľudia oproti mne. Videla som to presne, ako vidím tento svet, ako sme tu, proste úplne reálne som to videla. Ja som nevidela svoje telo, ja som bola len tak z svojho pohľadu, že som to pozorovala. Oni stáli, tí ľudia oproti mne, nebolo ich tam veľa práve, že boli od seba niekoľko metrov. Všetci mali dlhé biele rúcha, ešte si pamätám také limčeky, také biele a dlhé úzke rúcha a také žiarivé. Z nich stála také žiara proste. A oni boli všetci mladí a všetci sa usmievali, nehovoril nikto, len na mňa hľadeli, usmievali sa a boli šťastní. Ja som sa tam cítila veľmi šťastná, proste plný pokoj. A bola tam za nimi hneď taká lúka zelená s obrovskými, také krásne kvety. To som nikdy nevidela na zemi, tie kvety. A všetci boli mladí. A toho muža, ktorý sa tak na mňa pozeral, ja som si tak zafixovala jeho tvár. Taký mladý muž, také hnedé vlasy mal, to si pamätám. A trvalo to asi pár sekúnd. A ja som potom sa zobudila na tej zemi, celá obliata vodou, lebo mama ma musela obliať vodou, ma nevedela prebrať nikdy. A ja som v tom momente ich nespoznávala, v tých sekundách, že kto to je. Ja som vedela, že tam som bola doma a že čo robím tu proste na tej zemi. A ešte som mala rozseknuté celé obočie, ja som mala ešte zaliaté tvár krvou, pravú polku hlavy. Tváre, pardon. A potom som sa teda tak spamätala, ako mama mi potom aj zavolala záchranku, lebo som mala, že či nemám otraz mozgu, lebo to bola strašná rána proste na tú zem. A mala som to rozseknuté, moc mi to krvácalo, oni ma zobrali, to tam zašívali, ale ja som nad tým potom aj rozmýšľala a proste potom zase ma zjedol ten zlý a úplne som to vypustila z hlavy nejak a žila som ďalej, tak ako som žila v tom ezoterizme, proste v UFO a tak ďalej, a tieto blúdy, čo mi stále on podsúval a držal ma v tom a